A vtedy som zistil, že ten Boh je ozaj živý, preto lebo on sa mi prihováral z prednášok, ktoré boli, boli náhraté na CD-čkách, ďaleko, ďaleko predtým, ako som to ja počúval. A pán sa mi prihováral do tej oblasti, ktorú som vtedy prežíval. A tak som išiel na ten seminár, kde ten kazateľ sa za mňa modlil a pri tej modlitbe, ako sa za mňa modlil, som zrazu prežil niečo, čo sa nedá ľudskými slovami popísať. To bolo tak silné, že ja som tam potom klakol na zem a začal som plakať, ale to bol taký pláč. Ľudia, čo boli okolo mňa, si mysleli, že asi niečo nastalo zle v mojom živote, že som sa zrutil, ale ja som vtedy cítil obrovskú Božiu prítomnosť, obrovskú Božiu lásku a v tak ako to niektorí hovoria, že sa im premietne život, mne sa premietol ten môj škaredý život, to všetko, čo som prežil, tá, tá, moja špinavosť, tie, tie, hriechy všetky, lebo okrem toho, čo som spomínal, že som bol človek pyšný, tak ja som bol človek, ktorý sa aj bežne opil, keď bola na to príležitosť v robote. Samozrejme, pozeral som veci, ktoré sú absolútne proti pánovi, hej, voči nečistote a tým som všetkým prešiel. A v tom momente, ak som klačal na tej zemi a plakal a cítil tú obrovskú Božiu prítomnosť, tak som, sa mi všetko toto zjavilo. Pre mňa prenikla až taká hrôza, asi v duchu hovorím, kto som ja ako mňa sa môže dotknúť Boh, keď, keď sa takéto veci dejú, keď sa toto dialo v mojom živote. Ale vtedy som pocitil ten Boží hlas, ktorý mi povedal pod za mnou. Samozrejme, bola to chvíľa, kedy mne prišlo veľmi ľuto všetkého, a, ale ten hlas bol o mnoho silnejší a pán mi povedal, neboj sa, Poď odteraz za mnou a uvidíš veci, ktoré si doteraz ešte nevidel. A to bola asi aj najkrajšia chvíľa v mojom živote, preto lebo dovtedy som si nevedel predstaviť, čo to znamená stretnúť sa so živým pánom. A po, ten, po tomto zážitku sa môj život zmenil úplne. Dá sa povedať, že o 180 stupňov. Človek, ktorý uverí v Pána a ktorý sa stretne so živým Kristom, tak jednoducho nie je oslobodený od toho, že potom už nepadne. A tak aj ja prežívam aj v súčasnosti veľa ťažkostí. Napríklad by som veľmi chcel, aby aj moja rodina bola znovu zrodená. A pritom som dostal na začiatku slovo, že uveríš ty, uverí celý tvoj dom, alebo ty a tvoj dom budete slúžiť. A nie je to teraz ešte tak, že by sa naplnili už tieto slova. Ale ja mám obrovskú vieru, že pán to, čo dá, tie zaslúbenia, že jednoducho dodrží. A na tom stojím. Zlý jednoducho on neznesie, keď sa človek navracia k pánovi. On začne robiť čarapatu v živote človeka. A tak začal robiť aj čarapatu v mojom živote. A čo chcem ešte povedať, začne robiť čarapatu tam, kde sme najzraniteľnejší. Tam začne. Hokejisti hovoria, že keď chcú zraniť spoluhráča, tak čepelou idú medzi výzbroj. Oni presne vedia, kde majú tú výstroj hokejistickú a kde sa spájajú jednotlivé tie časti toho oblečenia a oni presne vedia čepelou, kde majú ísť. A presne takto isto ja vnímam tie útoky zlého, že on vie presne, kde sme najzraniteľnejší a tam príde.